prichádza Michal Baluš a Jozef Baluš. Opätovne je to teda súrodenecká dvojica na Renaulte Clio RS Raňoty, ale to sme už v triede dvojlitrov, to znamená v tej najsilnejšej triede slovenského rally pohára, v tomto prípade reprezentujúci Poprad, ďalšie miesto legendárnych automobilových súťaží. Ani Slom, ani Popradu sa nedarí tak držať vlajku rally vysoko, ako povedzme v samotnom Lubeníku. Tak chalani, tiež by sme sa aj v tom Poprade u vás zase pre zmenu stretli. Vy si dobre zajazdíte v Lubeníku. Michal Baluš, Jozef Baluš, Renault Clio RS Raňoty. A samozrejme v neposlednom rade mi tu šepká riaditeľ súťaže, pretože ten dobre vie, komu treba poďakovať. 7. rally Lubeník bola súťažou návratov. Táto súťaž včera večer začala slávnostným oficiálnym slávnostným začiatkom a dnes oficiálne ju môžeme ukončiť. A naozaj z úspechu, aj keď sú druhý, hoci po slovenskom rally pohári budeme oslovať prvý, chlapci sa tak veľmi tešia, že chceli prísť na rampu a chceli tento výsledok osláviť. Tak nech sa vám, či páni, môžete aj vystúpiť, môžete sa odfotiť, urobiť si veľmi zaujímavú fotografiu zo 7. hry Lubeník. Nech ti to neodíde, prosím te, zabrzdi to. Bola by to škoda rozbiť v tejto chvíli. Gratulujeme! Michal Baluš, Jozef Baluš, Renault Clio RS Raňoty. Keď ste sem už prišli, naozaj sa tak tešíte toho druhému miestu? Tešíme sa. Aké to bolo?
Super, práte boli krásne, skúsenosti, Kto vás prišiel podporiť, keď ste sa už na tú rampu vytrepali, kde ich máme? Tam ich máme, výborné! Pozdravujeme, ďakujeme. Dobre, takže na ďalšej jedni, myslím, že to bude Poprad.